Duki, no Dori, ti gdje si toliko? Duki, čo nadávaš, čo sa deje? Ty kráva, veď dneska je Halloween. Aký Halloween? Ty si naozaj kráva, predsa Halloween! Duki, čo preháňaš? Myslíš dusičky? Dá sa to aj tak povedať. No čo prídeš, čakám ťa na cintorín. Iba my dve a Luky? Luky je so mnou, Luky pozdrav. Ahoj. To vy ste krávy. Už idem. Ahoj, cuky, Luky. A mučka, kde si toľko bola? Luky, prestaň. Meškal mi autobus. Ale sme šťastní, že si tu. Nadaj si. Cuky, čo to je? Daj si to a uvidíš, ako sa uvoľníš. Myslíš to vážne? Tadaj. Čo povieš, chuti? Také ešte niečo som nepila. No poďme, ideme na cintorín. Silky, Luky, ja som už opýtala. Babi, a čo chcete tu robiť? Ideme zobudiť mŕtvych. Silky, čo si kráva? Nenadávaj mi do kravoch! Čo som opýtala? A koho chcete zobudiť? Moju babku! Luky, ty ju zobudeme. Už my máme amen. Ve to bude super, Duky, poďme! Ale vy ste smart. Duky, a kde leží tvoja babka? Tu leží moja babička. Poďme ju potom zobudiť. Čo si naozaj pýta? A jak chceš ju odzobudiť? Opakujte po mne. Ec, bec, kime, hec. Ec, bec, kime, hec. Ec, bec, kime, hec. Niečo som počula. Babička, si hana? Fuj, čo tu tak smrdí? Dardi, dá si sebe prdla. Babka si tu? Nie. Ako to, že tu nie ste, keď vás počujem, kde ste? Co ty? Dežabo! Babička, to si ty? To som ja, tvoja nučka Duky. To si ty? Áno, babička, ako máš tam? Čo robíš? Jak si ma objala? Tak chýbaš mi. Aj ty mi chýbaš. Veľmi ťa ľúbim. A ja teba. Babička, zaspievam ti. Nemusíš. Buď taká dobrá. Nechcem. Zaspievam. Nie, nie. Ja áno. Duky, ty si smrť, daj to sem! Čo si ti dávalo ješť? Ja spievam babke! Čo vy tu robíte? Čo tu robíte? Oni tancujú! Veď vidíš, ty kráva! Babi, parad mi! Čo budeme robiť? Daj si mikrofón do huby. A prečo? Bude so mnou v nebi.